pričom keď je na kolenách alebo na bokoch, tak sa hýbe oveľa pomalšie. Ako náhle je on rýchly, tak ja ho budem chcieť zastaviť tým outside ashi. Čiže aj keď mám napríklad toto irimiashi, tak ono nie je zavreté. Vidíte, že síce to koleno sa dotýka tej pety, ale ako náhle začne robiť nejakú defenzívu, tak sa nám ten kruh, to spojenie tých nôh odomkýna. A teraz Viktor môže sa dynamicky hýbať dopredu, robiť backstep, dozadu a tvoriť nám problémy. My sme naviazaní len na kotníku a to nemusí stačiť. Preto ako náhle ja sa dostanem do nejakej formy tohto irimiashi, tak ho budem chcieť off-balancnúť. Nie, nepadni. Ak padne, je to super, ale väčšinou nepadnú. Jediné, čo spravia, začnú držať balans tými rukami. Ako držia balans tými rukami, tak tú vnútornú nohu len vyberiem, dám ju von a zamknem si outside ashi. Je to ako taký full guard okolo jednej nohy. Vidíte, prekrížené nohy, len tu nemá trub, jak v normálnom full close guarde, ale má tu nohu. Teraz on, keď sa chce hýbať, tak je spomalený a keď chce rozoberať ten zámok, tak je to oveľa ťažšie rozobrať, ako keď mám len to irimi. Čiže ako náhle mám to irimi, tak len obalancujem jedna druhá, aby som zamestnal tie jeho nohy a prehodím si do outside. Keď som v tom outside, tak môžete mať boky zo začiatku na zemi a dôležité je mať tú ľavú nohu, tú, ktorá je, otočme sa, nech to vidia lepšie, tú ľavú nohu, ktorá je medzi jeho nohami, dole v tom zámku. Čiže nemať to tu, pretože tu je veľa priestoru pre jeho koleno, keby by mohol ísť dnu a začať utekať, ale mať to tu. Teraz tu nie je tak priestor pre jeho koleno, vďaka tomu, že tá ľavá noha je dole a keď chce tým kolenom niekam ísť, tak ja mám tu zábranu, moje vnútorné stehno alebo koleno. Čiže nie tady, ale tady. Ako mám to outside ashi zamknuté, tak teraz mojou prioritou ho bude spomalovať. A spomalíme ho tým, že mu budeme dávať tú jeho výšku dole. Čiže z toho, ako je on na nohách, ja ho budem chcieť dostať na bok, na prdel, pretože tam je pomalší a mne sa bude ukončovať lepšie. Čiže v tom outside ashi alebo aj v tom irimi mojou úlohou nie je ho ukončiť, keď stojí, ale položiť ho najprv na bok a potom ukončiť. Jeden zo spôsobov, ako ho položíme na bok, hlavne keď je narovnaný a otočený do nás, je, že jednu nohu pritiahneme takto k grudníku. Je to skoro tá istá pozícia ako na zemi, aby tou holeňou nemohol vykračovať tam. Ako dáme koleno k grudníku, tak teraz začneme zdvíhať prdel a zakopávať. To položí tlak na jeho kyčel a položí ho dole sem. A sme v tej istej pozícii, ako sme začínali včera. Čiže boky chcem mať čo najviac pri ňom. Jedna noha je takto pri jeho boku mojim hamstringom alebo kolenom. Druhá noha je kolenom k hrudníku, není tu, pretože tu by mohol do nás stávať, ako sme sa včera už učili. A teraz budeme hľadať ruku pojed jeho koleno, chytíme si holeň, odsúvame tu jeho koleno čo najviac od nás. Chceme, aby vyšla nám peta na rebrá, padáme. Ako padneme, tak si ten lakeť chceme dať čo najviac jeho pete, aby tam bol priestor. Čiže nie sme len tu, ale sme až tady. Jak som tady, spojím si len grip a teraz hľadám nohu buď do boku a začínam sa narovnávať, alebo nohu buď sem a začínam sa narovnávať. Keďže väčšina nástupov na leg locky je do toho irimiashi, tak začneme stadeto. Tu je dôležité zamestnať mu ruky. Aby som neprehadzoval a nechytil mi ju, nerobil problémy, tak ho najprv pošlem doprava, doľava, aby som mu zamestnal ruky. Ako mu zamestnám ruky, prehodím si do outside. Dôležité je, aby táto noha, ktorá je vnútri, bola dole v tom zámku, aby kolenom nemohol utekať. Druhou nohou prekrížim a teraz ho budem čo najskôr chcieť dostávať na bok, aby som ho spomalil. Jeden zo spôsobov, hlavne keď je takto smerom ku mne a narovnaný, je, že koleno dám čo najviac k hrudníku, aby som zablokoval jeho holenú kosť. A teraz začnem zdvíhať boky, že prdel ide do zeme a petou tlačiť smerom do zeme. Položím ho na bok, trošku sa prisuniem, aby tam nebolo veľa priestoru. Jedna noha takto tu zakopáva, druhá noha je takto pri mne a len pomaličky si naberieme grip, aby sme vedeli manipulovať s tou nohou jak s kladivom. A teraz ideme sem. Dôležité je fakt mať ten lakeť čo najviac pri tej pete, aby sme to nemali tu. Včera som to videl párkrát, že tu ľudia mali tu a potom není ten finish taký silný. Čiže chceme byť tu. Aby fakt čo najväčšia časť toho predlakťa bola niekde pri mojom bruchu. Teraz zamkneme len grip a hľadáme buď nohu do boku, alebo to prekročíme úplne sem a zavrieme triangel. Poďme vyskúšať. Raz, dva, tri. Vždycky chcete mať v jiu-jitsu dve strany, ktoré sa doplňajú, aby keď proste spraví jeden pohyb,
tak ho pošleme do tej strany a keď spraví druhý pohyb, tak ho pošleme do tej druhej. Čo ty myslím v tomto kontexte toho outside dashi, keď sme už tu hore? Keď je Viktor narovnaný a smeruje do mňa, tak ja ho budem posielať ľahšie smerom doprava kvôli tomu, že tá váha je viacej na tej pravej strane. Koleno k hrudníku, tu najprv zodvihnem boky a potom začnem tlačiť pätou do žinienky. To je prvý spôsob, ako ho dostať na boky. A keď Viktor si to uvedomí, že ho chcem posielať do tej pravej, tak on začne tú váhu prinášať takto dopredu. Teraz je viacej váhy na tej ľavej strane, takže pre mňa to môže byť veľmi ťažké ho posielať do toho prava. Ako náhle to cítim, tak teraz zasa chytím jemný uhol a šlapím mu niekde čo najvyššie do podpaží. Nechcem byť len tu dole, ale chcem byť niekde až tu pri podpaží. Druhá noha je zasa prilepená na tom boku, jak pri tom drille včera. A teraz budem sa chcieť točiť belly down. Belly down sa neotočím, pokiaľ je váha na tej nohe, na ktorú útočím. Čiže čo potrebujem spraviť, je obidve nohy začať vystierať a odkopávať ho od seba. Ako ho odkopnem od seba, tak idem na ľavé koleno, nechám padnúť jeho koleno na zem a idem na pravé koleno. Kľudne si zo začiatku pomôžte jednou rukou, aby to nebolo veľa tlaku na krk a uvidíte, ako to postupne budete hrať, tak po pol roku vám nebude robiť problém byť len na tom krku a mať obidve ruky zamknuté na gripe. Čiže zo začiatku kľudne jedna ruka na zemi, jednou len držím ten grip a tu je dôležité nemať tie kolená od seba, pretože tu je veľa priestoru, kde on môže robiť backstep a potom mi robiť problémy. Ale cvaknúť tie kolená k sebe. Teraz, keď chce robiť backstep, tak pre ňo to bude oveľa ťažšie. Jak som v tejto pozícii, tak tu je dôležité začať bokmi tlačiť do svojej ruky a to robí ten tlak. Čiže ja chcem vyvinúť tlak tunok zozadu na jeho petu a nechcem to sem takto len ťahať, pretože tu nepoužívam gravitáciu. Chcem tie boky tlačiť do zeme. Ja keby si chcem tými bokmi proste láhnúť do žinienky. Čiže ako som tu, kolena k sebe, držím ten priamkový grip, ideálne keď je tá peta na rebrá, ale uvidíte, keď budete mať aj horší grip, tak tuto až tak nevadí, kvôli tomu, že fakt môžem tie bedrá tlačiť do zeme a dostávať finish. Čiže sme v tom irimi, obalancnem si ho, zamknem si outside dashi, ak je takto narovnaný, pošleme ho smerom doprava. Ak začne chodiť na ruky, tak teraz je dôležité sa jemne otočiť a šlapiť mu niekde do podpaží. Pretože chcem byť na konci páky. Keď budem šlapiť len tu, tak ako ho chcem otlačiť, tak tam nie je fakt dostatok páky. Ako mu šlapím sem niekde pri rameno, pod podpaží, tak teraz len čo najviac ho odkopnem od seba. Ako ho odkopnem, tak nechcem, aby to koleno bolo tu, aby tam bol priestor, ale chcem ho celý čas držať vnútri, medzi tým close guardom. Moje koleno na zem, jeho koleno na zem, idem na čelo a cvaknem kolená k sebe. Ako náhle som cvakol kolená k sebe, tak sa sústredím na to, aby som bokom tlačil do svojho predlaktia, to tlačí do jeho pety a dostávam finish. Ak by sa mi preroloval, tak len končíme tu, v tejto východzej pozícii outside dashi, kde som ho dostal z toho, že on stojí a je rýchly, na to, že je na boku a je pomalý. A tu už viete, čo máte robiť. Čiže buď ho dostaneme doprava, do tej východzej pozícii, kde finišujeme, alebo pomocou tohto rolu, keď spraví ten backstep a nám sa nepodarí poriadne cvaknuté kolena. Poďme vyskúšať. Raz, dva, tri. Ukážem vám nejaké vstupy do toho outside dashi. Čiže mali sme finish, keď bol Viktor na boku, potom nejaký spôsob, ako ho dostať znova na bok, alebo belly down, aby nebol rýchly a vedel nás pásovať. A teraz si dáme nejaký vstup, nastúpime do toho outside dashi a potom si ten systém zopakujte. Na jednu stranu, na druhú, dostať ho belly down, alebo na ten vonkajší finish a ukončiť ho. Čiže teraz máme už taký nástroj, ako hrať to outside dashi a len pridám vstup. Jeden z mojich obľúbených vstupov do outside dashi je z knee shieldu, kde ja takto framujem, kľudne podo mňa, ja takto framujem rukou. A ako framujem rukou, tak prehodím tú nohu niekde sem. Čiže mám ten knee shield, odtlačím ho rukou a prehodím tú nohu niekde takto tu. To koleno chcem potom dávať čo najviac do jeho podpaží, pretože koniec páky pre jeho páter je niekde až tunok na konci hlavy a ja chcem byť čo najviac pri ňom, čiže idem sem. Ako som v tejto pozícii, tak začnem do ňoho tlačiť a teraz túto nohu, ak spadne na bok, máme už rovno outside dashi.
Ešte predtým, ako spadne na bok, tak častokrát sa tu dá atakovať knee bar, kde ja len túto nohu prehodím niekde tu pod jeho zadkom, spojím si toto koleno s tým druhým kolenom, aby nemohol svoju nohu otáčať do stropu a začnem sa tu propínať. Väčšina ľudí tu začne rolovať a ako roluje, len prehodím nohy von a máme outside ashi. Čiže útočíme na nohu, skúsime tam jeden knee bar. Ak vyjde super, máme knee bar. Pre tých, čo nerobia knee bary, tak rovno budeme počítať s tým, že nám zaroluje a máme outside ashi. Čiže máme half guard, prehodím nohu von, otlačím ho, kolená k sebe, skúšam tu knee bar. Ak dostanem tap, super. Ak nedostanem tap, tu je dôležité držať tú petu, aby ma nemohol smashnúť. Viktor roluje, to je veľmi časté. A ja len obidve nohy prehodím von. Máme outside ashi, prikryjem, chytím priamkový grip a už sme tu. Poďme vyskúšať. Raz, dva, tri.